Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu a dnešné video bude teda, jak vyzerá moja izba, alebo teda bude vyzerať, lebo ja som bola v inej izbe, ale teraz budem sama v izbe, alebo som bola s bratom v izbe a ja vám to všetko vysvetlím. Tak, ja som teda tunak, mám postel teda ešte, mám stoličku a tam mám skriňu. No a ja som tu teda s bratom akože spávala, lebo ono to bola rozdelená izba, keby sme si to rozdelili, tak by bola fakt malá, proste by sa to nedalo ani chodiť. No a teraz budem spať v spálni, potom to bude moja izba a dúfam, že sa vám bude páčiť. Tak, a všetky tieto skrine, táto skriňa a tieto dve také nejaké poličky, sa tomu dá povedať, tak budem mať tu. Tu je stena, no to aj máme sušite, proste tu budem. Potom tu budem. Ja sa mám, že tu mám strašne veľkú posiel, to je manželská, ale ja to budem mať ako jedna, takže si myslím, že to bude pekné. A na to dám ešte madrac, ktorý je asi taký hrubý, takže budem väčšia. A tu mám vlastne telku, je menšia než tá, čo máme v izbe, ale aspoň nejaká. Budeme dve okná, jedno malé a veľké. A strašne sa na to teším, lebo už sa teším, ako budem natáčať videá s kamerou, lebo ešte ju nemám, ale ja si ju objednám, lebo teraz som nenatáčala moc videí a začnem, takže super. Tak a toto bolo iba také fakt krátke video, lebo som vám chcela povedať, ako budem mať izbu a sami to uvidíte na druhom videu, ja neviem na jakom videu, ktoré budem natáčať, tiež tunak. A tak. Takže potom bude video o mojej izbe a všetko vám tu ukážem a tak. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a nedávajte dislike. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.